Tak dobrý deň ešte raz všetkým. Samozrejme veľmi si vážime a tešíme sa z tohto víťazstva. Vedeli sme, kam cestujeme a vieme, že domáci sú ambiciózni a hlavne aj doma veľmi silní, takže išli sme sem s pokorou a rešpektom, ale na druhej strane sme sa pripravili. Ja si myslím, že podarili sme sebavedomý výkon a podloženými kvalitnými individuálnymi výkony, nebo slabý výkon na ihrisku a chlapci od 1. minúty do poslednej všetci to odmakali a sa im to takto vrátilo a ja si myslím, že už prvý počas sme mohli ísť do vyššieho vedenia a samozrejme potom domáci vyrovnali z pokutového kopu, ale naši ukázali tú mentálnu silu a sme dokázali to strhnúť víťazstvo na našu stranu a ja si myslím, že z celkového pohľadu je zaslúžené. Ďakujem. I trenérovi teď už prosím pro dotazy, mikrofony budou asi putovat. Začneme vzadu. Tak dobrý den, trenére. Vladislav Janoškovec, Radiožurnál Sport. Gratulace k vítězství a Ďakujem. vstupu do České ligy. Mohl si člověk naplánovat vůbec jako lepší premiéru z hlediska výsledku i výkonu? Tak z tohto pohľadu asi určite nie, takže ja sa teším samozrejme tiež a klamal by som, keby som povedal, že nie, ale nie je to o mne, je to o klube a o tých chalanoch, ktorí odmakali celú prípravu a dneska si o 1. minúty, dovolím si tvrdiť, išli za tým a sa im to takto vrátilo, takže poctivý výkon smerom do defenzívy a aktivita smerom dopredu a ja si myslím, že z toho je pekné víťazstvo, ale na druhej strane stále sme nohami na zemi a sa trošku potešíme a chlapci si trošku oddychnú a už sa chystáme a myslíme na zápas s Teplicami doma, ktorý bude ďalší, samozrejme náročný. Pan Bartoš vepředu. Dobrý den, Jonáš Bartoš, eSport.cz, Deník Sport. Taky gratuluju k první ligové výhře hned při premiéře. Plzni jste dovolili jedinou střelu, která byla ta penalta, tak vyšel vám ten plán herní dokonale. A s čím jste na Plzeň šli a jakým způsobem z vašeho pohledu jste na takhle silného soupeře vyzráli? Tak dneska tak teraz môžem povedať, že áno, vyšiel nám, lebo sa nám podarilo zvíťaziť, ale ja si myslím, že aj ten výkon bol v poriadku a veľmi slušný, aj keď samozrejme vždycky sa nájdú nejaké chyby a ešte máme tam priestor na zlepšenie, ale ja si myslím, že bol to víťazstvo zaslúžené a chystali sme sa, samozrejme čakali sme, že budú nátlakovo, budú prakticky 1 proti 1 po celom ihrisku, budú tlačiť na nás a budú sa snažiť dať rýchly gól a dostať nás pod tlak, takže z toho sme chceli aj vychádzať a možno otvoriť si niektoré priestory a možno ísť viac do kolma aj typológiu hráčov, ktorú sme mali a to sa nám darilo a hovorím, už prvý počas sme mali tam ešte ďalšie 3 čisté gólové šance, takže ten zámer, samozrejme ja som rád, že nám vyšiel, ale hovorím, bolo to podložené perfektným kolektívnym výkonom chalanov. Těší vás i ty výkony po individuální stránce? Zmiňujete kolektiv, který je zásadní, ale to, že vaši hráči se vyrovnali takhle kvalitnímu týmu, jaký tady má Plzeň, i po té individuální stránce. Tak vieme, že Plzeň samozrejme je veľká kvalita, aj individuálna, aj ako mústvo, ale som rád, že chalani sa nimi vyrovnali a niektorých si myslím, ešte dokázali sme ich prečiť, takže to ma teší a vždycky kolektívny výkon je podložený, kvalitný kolektívny výkon je podložený individuálnymi výkony a keď tie nesú, takže nie je to ani rozostavenie, ani o nejakom spôsobe hry, takže ja som rád, že tie výkony boli dobré a potom keď sa to takto stretne a tí chlapci sa obetujú a dajú to, každý to svoje pre kolektív, tak je z toho takéto pekné víťazstvo, ale hovorím zase, tešíme sa, ale nepreceňujeme ho a už pozeráme dopredu. Ještě se zeptám i na ten přínos náhradníků, jestli tohle taky pro vás bylo důležité, že ta střídání vám vyšla, pak jste přidali ty 2 branky, když jste to výrazně protočili, tu sestavu. Tak na to sú tí chalani tam a sme sa bavili o tom, máme tu veľa, máme zdvojené posty, niektoré strojené, takže tá kvalita je tu veľká aj v našom ústve a na druhej strane môžu hrať iba v základe 10, ale nie vždycky je dôležité, kto ten zápas možno začne, ale takisto je veľmi dôležité, kto z lavičky dokáže to oživiť alebo priniesť tú kvalitu, takže či hranie do minútu alebo celý zápas je v danom momente jedno, všetci išli za tým tímovým úspechom a ja som veľmi rád, že tí chalani, ktorí prišli, tak boli prínosom a priniesli tú kvalitu, ktorú sme potrebovali a o tom je ten výkon celého mužstva. Možná ještě poslední, tady, až sem jsme slyšeli tu euforii v kabině, tak už jste se naučil liberecké pokřiky a jak tohleto jste si s týmem vychutnal takhle na úvod vaší tady české ligové kariéry trenérské? Tak to sú to nejaké pocity, keď človek vidí tých okolo seba ľudí, sa teší, takže ja som si to užíval, ale hovorím, ešte asi ten pokrik, ktorý majú chalani, ešte chvíľu potrvá, ale ja verím tomu, že to bude častejšie a bol by som rád, keby to bolo každý týždeň, ale samozrejme, jak som povedal, sme nohami na zemi s pokorou, ale ja verím tomu, že aj toto víťazstvo dodá mužstvu takú zdravú motiváciu a sebavedomie a ešte nás posilní do tej roboty a
Určite sa bude ľahšie pracovať aj cez týždeň, ale hovorím, už pomaličky všetká tá pozornosť bude smerovať domácemu zápasu s Teplicami, ktorý budeme chcieť samozrejme zvládnuť a potvrdiť tie 3 body dneska z Plzne.